Kapacity infektológie určené pre covidových pacientov Michalovskej nemocnice sú naplnené. Padlo už aj rozhodnutie o dištančnom vzdelávaní žiakov 2. stupňa základných škôl v meste Michalovce. Michalovčania si pripomenuli sedmičkový rok aj pietným aktom položenia vencov k pamätníku vojakov Červenej armády. 77. výročie oslobodenia mesta prebehlo v komornom duchu. Zamestnanci mesta budú plniť želania deťom z bývalých detských domovov. Dnes klienti Centier pre deti a rodinu poslali svoje priania, ktoré sa im vyplnia na Vianoce. Na Slovensku platí núdzový stav druhý týždeň. Okres Michalovce je však v čiernej farbe covidového automatu už 6. týždeň. K 28. novembru bolo v okrese pozitívne testovaných 823 osôb. Situácia v Michalovskej nemocnici je dosť vážna. Máme plne naplnené kapacity jednak infekčného oddelenia, jednak reprofilizované lôžka na onkologickom oddelení. Dennodenne máme veľký prírastok pacientov od 12 do 15, čo je veľký obrat pacientov, previs ponuky. Musíme zaňať lôžka, zaňať ľudské kapacity na to, aby sme stihali ošetrovať týchto pacientov. Vieme, že táto pandémia trvá druhý rok. Je veľmi náročné už aj pre personál, vzhľadom na dosť veľké psychické a fyzické vyčerpanie zdravotníckeho personálu. Vidíme, že nejaké to svetlo na konci tunela sa nám stále neobjavuje, čo je ale priamo i dôsledok toho, že ľudia podľahli všelijakým emóciám a všelijakým fámam a hoaxom a nie sú dostatočne preočkovaní v rámci populácie. V okrese Michalovce je zaočkovaných necelých 60% populácie nad 50 rokov. Aby si mohli zdravotníci, hygienici či policajti ako tak vydýchnuť, je potrebná hranica aspoň 65%. To sa však v našom okrese ukazuje ako nedohľadné percento, keďže by sa muselo dať dobrovoľne zaočkovať vyše 2700 ľudí. V Michalovciach regionálna hygienička iniciovala zasadnutie krízového štábu mesta, aby poukázala aj na vysokú pozitivitu detí tunajších základných škôl. Až 5 z 8 michalovských základných škôl má totiž viac ako štvrtinu pozitívne testovaných detí a personálu. Na základe stále prebiehajúceho zvýšeného výskytu ochorení na COVID-19 aj vo vekovej skupine 10-14 ročných dala som návrh, aby všetky školy v meste Michalovce, základné školy v meste Michalovce, druhý stupeň prešli na dištančnú formu vzdelávania. Bude to vydané formou rozhodnutia Regionálneho úradu verejného zdravotníctva aj na základe a po súhlase krízového štábu mesta Michalovce. Dištančné vzdelávanie odporúčam od 1. decembra. Mesto ako zriaďovateľ základných a materských škôl na základe tohto odporúčania tak ponecháva žiakov 2. stupňa všetkých základných škôl doma a ich výučba bude dištančná. Zatiaľ minimálne do 10. decembra. O forme výučby stredných škôl po 6. decembri by mal rozhodnúť okresný krízový štáb. Ani plné nemocnice chorých na COVID nie sú dostatočným argumentom pre doposiaľ nezaočkované osoby. Situácia je kritická nielen v samotnom meste Michalovce. Ja môžem potvrdiť za celý kraj, že jednoducho tie kapacity nie sú na celom východnom Slovensku momentálne. Mne je ľúto, že politická situácia je takáto a tí zaočkovaní necítia tie výhody, ktoré by mali cítiť. Kvitujem a vítam túto aktivitu, ktorá je vlastne nad rámec akýchsi povinností týchto klubov. Jednoducho tieto kluby teraz chytajú aj nejaké hejty, tak to poviem, aj Thermal Park, ale postavili sa na správnu stranu a verím, že to spoločne vydržíme a zvládneme a podarí sa nám vlastne prekonať túto situáciu. Reč je o aktivite Košického kraja, mesta Michalovce a troch športových klubov hrajúcich najvyššie slovenské súťaže, ktoré sa spojili, aby motivovali svojich fanúšikov k očkovaniu. Ja som sa dal zaočkovať v lete. Nikto ma k tomu neprinútil, ale predsa ten COVID nie je sranda a nerad by som bral lôžko alebo keď sa niečo stalo tým ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú, ktorí majú iné choroby. Mám známych, ktorí si tým prešli a vidím na nich, že to nie je jednoduché a nerad by som prišiel tiež o člena rodiny alebo niečo také.
mám známych, ktorí to mali, tú koronu. Ale keď boli zaočkovaní, tak mali ľahší priebeh, takže dal som si to aj kvôli tomu. Ako vy vnímate skutočnosť, že hráte bez divákov? Tak chyba, to je to náš, dá sa povedať, šiestý hráč. Aj keď sa vám nedarí v tom zápase a keď sú tí diváci, tak vás to popoženia. Je to úplne iný zápas ako bez divákov. Vakcinovalo sa Janssenom a Pfizerom aj bez registrácie v sobotu v hale gymnázia Pavla Horova. Viacerí zaočkovaní využili ponuku. Darčeky, vstupenky či poukazy zdarma od športových klubov, súkromného gastrosektora a termalparku Šírava. Ja som už mal v pláne dávnejšie cez leto, len som mal operáciu zubu, tak som to odložil a dneska tak vyšlo. Som sa prišiel spýtať, či sa treba zaregistrovať alebo nie. Tak mi povedali, že nie, tak som išiel. Dostali ste dnes aj darček. Chvíľu ste váhali, čo ste si vybrali? Nakoniec som si vybral reštauráciu. Som vozil manželku na Modernu do Košíc a skúsil som, že či bude tu dostatok týchto, no ako voľné miesto, lebo robím na smeny a časovo mi to nevychádza cez týždeň. Takže dnes vám to prišlo vhod? Hej, mám voľno, takže jazdím v Arrive s autobusom a tam je to trošku teraz také naklonené, lebo je malo vodičov. Nedostatok, vypadujú, tie sú chorí. Bola to prvá vakcína? Nie, tretia. Som si vybral Thermapark. Dúfam, že to využijem do 15.6.2022. Som zamestnaný ako na obecnom úrade, zamestnanec. No a starosta prikázal, lebo inak, alebo neplatené voľno, alebo... Čiže situácia vás k tomu dohnala? Hej, hej, hej. Dnes poprvýkrát? Áno. A môžem sa spýtať, koľko máte rokov? 60. Je pre vás motivácia aj to, čo sa dnes odohráva vonku, že budú aj možno finančné nejaké odmeny a podobne? Nejde ani o financie, ale ide o to, že musím. No. Dnes ste dostali aj darček, čo ste si vybrali? Hokej. No teraz ju baví hokej, tak nech ide. Napokon možnosť zaočkovať sa prvou, druhou či treťou dávkou vo veľkokapacitnom očkovacom centre v Michalovciach využilo 370 ľudí. Rok plný sedmičiek, významný pre Michalovce, pokračuje. Aj keď nič nie je ako bývalo a nič nie je možné uskutočniť slávnostne a hromadne, Michalovčania na výročie oslobodenia svojho mesta nezabudli ani v týchto ťažkých časoch. Táto pandemická situácia v našom štáte nám nedovoľuje takto osláviť, ako sme boli zvyknutí. Ale keďže je to 77. výročie tohto roku a ten rok 2021 nám s tým je taký symbolický pre naše mesto, tými sedmičkami, nakoľko si pripomínam aj 777. výročie prvej písomnej zmienky o našom meste a takisto aj dnes sme si symbolicky pripomenuli 77. výročie oslobodenia nášho mesta Červenou armádou. Na pietnom akte položenia vencov na cintoríne Červenej armády pod Hrádkom sa široká verejnosť nemohla zúčastniť. Aj niektorí z pozvaných hostí sa prišli pamiatke padlých vojakov pokloniť individuálne. Tak ako každý rok sa aj tento raz pietný akt konal pod organizačným vedením mesta Michalovce. Tento sviatok si musíme pripomínať my všetci Michalovčania a vážiť si tých ľudí, ktorí bojovali za našu slobodu a za to, že my tu môžeme slobodne žiť a práve to, že sa stretávame tu na cintoríne Červenej armády, ktorý je jeden z najväčších cintorínov Červenej armády u nás na Slovensku, je to veľmi symbolické. 77. výročie oslobodenia Michaloviec si okrem zamestnancov mesta pripomenuli aj zástupcovia veľvyslanectva Ruskej federácie, Okresného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a ozbrojených síl Slovenskej republiky. V pondelok sa konalo rokovanie mestského zastupiteľstva v Michalovciach. Zúčastnilo sa ho všetkých 25 poslancov, aj keď kvôli pandémii iba prostredníctvom videokonferencie. Napriek tomu program bol bohatý a rokovanie trvalo takmer 6 hodín. Bolo totiž nevyhnutné pred záverom kalendárneho roka rozhodnúť o dôležitých materiáloch, podľa ktorých bude mesto prostredníctvom svojich organizácií fungovať v budúcom roku. Preto sa teda rozhodovalo o určení výšky dotácie na prevádzku a mzdy na dieťa a žiaka škôl a školských zariadení zriadených na území mesta a aj všeobecne záväzných nariadeniach, ako napríklad o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi
či o podmienkach pri povoľovaní užívania verejných priestranstiev. Mesto sa zapojí do projektov na modernizáciu veľkej sály mestského kultúrneho strediska či vybudovanie vzduchotechniky a odvlhčovanie priestoru zimného štadióna. Časť materiálov sa týkala rozpočtov, najprv ich zmien a rozpočtových opatrení pre rok aktuálny. V ďalšej časti už o návrhoch jednotlivých rozpočtov organizácií mesta, ako aj ten najdôležitejší finančný materiál, ktorým je viacročný rozpočet mesta Michalovce na roky 2022 až 2024. Podľa neho bude teda v hlavných bodoch fungovať samospráva na budúci rok. Treba podotknúť, že rozpočet prešiel v hlasovaní aj bez podpory opozičných poslancov. Rozsiahlu diskusiu okrem rozpočtu vyvolala aj petícia za udržateľný rozvoj sídliska SNP či rozhodnutie vo veci porušovania povinností verejných funkcionárov mestského zastupiteľstva. Rokovanie bolo naživo streamované na stránke mesta. Vy si ho zo záznamu môžete pozrieť kedykoľvek na stránke www.tvmistral.sk, na našom YouTube kanáli alebo vo vysielaní televízie Mistral každý deň od 14. počas celého týždňa. Svetový deň darovania, štedrosti a dobrovoľníctva, Giving Tuesday či Darovací útorok alebo aj Oslava dobra sa koná 30. novembra. Ľudia sa v tento deň spájajú, aby spravili dobrý skutok. Myšlienka darovania sa uchytila aj v Michalovciach. Mesto sa túto ideu rozhodlo podporiť dvoma aktivitami – zapojiť svojich zamestnancov aj verejnosť. Zamestnanci mesta môžu splniť priania 40 deťom, klientom Centra pre deti a rodinu Michalovce, teda niekdajších detských domovov. Celá akcia bude prebiehať tak, že v budove Mestského úradu A aj v budove B sú umiestnené vianočné stromčeky, ktoré sú ozdobené aj vianočnými prianiami týchto detí. Zamestnanci môžu prísť, vianočné priania si prezrieť a vybrať si tie, ktoré chcú splniť. Akcia trvá do 15. decembra. Splnené priania vo forme vianočných balíčkov budú odovzdané do centra v predvianočnom čase. Veríme, že aj tento rok bude myšlienka dobrá a pomoci úspešná a že sa nám podarí splniť všetky vianočné priania detí, pre ktorých darček pod stromčekom nie je samozrejmosťou. Naše detičky si tento rok priali pod stromček napríklad basketbalovú či futbalovú loptu, kopačky, nárade na cvičenie, oblečenie, šperkovnicu a podobne. Ja som veľmi rád, že aj ja budem jedným z tých, ktorý môže splniť vianočné želanie jednému zo 40 našich detičiek a v tomto adventnom čase urobiť aspoň takýto dobrý skutok pre naše deti. Zamestnanci mesta Michalovce svoj zmysel pre pomoc, dobrovoľníctvo a darovanie preukázali viackrát. V roku 2018 na Sviatok darovania v rámci akcie Štedré dlane sa vyzbíralo vyše 200 eur na uverenie predvianočnej kapustnice pre 250 osôb v hmotnej a sociálnej núdzi. V roku 2019 to už bolo vyše 600 eur, za ktoré sa navarila kapustnica pre 500 osôb a kúpilo sa 50 párov teplých ponožiek pre ľudí bez prístrešia. Ešte pripomeňme, že druhou aktivitou v rámci tzv. Darovacieho útorka bolo cestovanie v mestskej hromadnej doprave v Michalovciach zadarmo pre širokú verejnosť. Sichravé zimné neskoré popoludnia sa vyznačujú vysokým počtom aut aj chodcov a výrazne zníženou viditeľnosťou. Ku kolíziám, dokonca tragickým, preto môže dôjsť aj na miestach, kde je obmedzená rýchlosť. Okresné riaditeľstvo policajného zboru v Michalovciach preto vyzýva k opatrnosti a upozorňuje na dodržiavanie pravidel cestnej premávky. Tie sa týkajú aj chodcov, ktorí sa môžu nechtiac ocitnúť v ohrození. By sme v podstate chceli upozorniť zvlášť na prechod cez priechod pre chodcov, kde pokiaľ takýto priechod nie je riadený svetelnou signalizáciou, tak sú povinní sa presvedčiť vzhľadom na to, ako ďaleko a ako rýchlo je prichádzajúce vozidlo, či môžu cez takýto priechod bezpečne prejsť. Hej. To znamená, že ten chodec nemá automaticky prednosť, pokiaľ ešte stojí na chodníku pred prichádzajúcimi vozidlami. To isté platí, ak chodec prechádza priechodom cez cestu určenú pre cyklistov a vodičov nemotorových vozidiel. Povinnosťou je presvedčiť sa, či je možné cez takýto priechod bezpečne prejsť. Pokiaľ sa chodci pohybujú po krajníci vozovky alebo po kraji cesty, kde chodník nie je, sú povinní mať reflexné prvky na viditeľnom mieste alebo by mali mať bezpečnostný reflexný odev. Že takýto reflexný prvok je aj napríklad páska, ktorá by vlastne mala byť umiestnená na ramene, hej, na
strane v smere k vozovke. Je to vlastne prvok, ktorý upozorňuje toho vodiča už dostatočné vzdialenosti na to, že takého chodca niekde na ceste má a vie skôr zareagovať. Ako na chodca, ktorý je oblečený v tmavom oblečení a je neviditeľný. Ak ste na bicykli či kolobežke, tiež musíte byť osvetlení. Zákon jasné ustanovenie ustanovuje, že vpredu okrem bieleho svetla by mali mať aj bielu odrazovú plochu, aj biele odrazové sklíčko. To sa týka aj zadnej časti, okrem červeného svetla, červené odrazové sklíčko a na pedáloch a na kolesách farby oranžovej. Čo sa týka reflexných prvkov, zákon to jednoznačne u cyklistov neustanovuje. Ustanovuje iba u vodičov, ktorí majú menej ako 15 rokov, že musia mať na hlave prilbu. Nosenie reflexných doplnkov či odevov môže doslova zachrániť život. Preto polícia odporúča nosiť ich nielen za zníženej viditeľnosti, ale v zime aj počas dňa. Nájsť v neskorom novembri takéto krásne a udržiavané kvetenstvo je iste uznáte raritou. Na Jedľovej ulici v bytovej zástavbe na Stráňanoch pri Bielej hore sa vzorne o svoje chryzantémy stará Ľudmila Macanová. Aby bol efekt v jeseni takýto skvelý, je treba sa rastlinkám venovať počas celého roka. V zime dobre prikryť pred holomrazmi, v jari dôkladne ostrihávať a dávať budúcim kríčkom požadovaný tvar, v lete sa schrániť pred škodcami, najmä slimákmi a prihnojovať. No a v jeseni sa z živého kvetového pokrovca môže tešiť nielen celá rodina, ale aj susedia a všetci okoloidúci. Podľa pestovateľky Ľudky Macanovej sa stáva, že kvety často vydržia aj do prvej snehovej prikryvky. Štvrté rozšírené vydanie novín Michalovčan vychádza v piatok 26. novembra. Mesto vyzýva k štiedrosti počas darovacieho útorka. V ten deň, 30. novembra, budeme v Michalovciach využívať mestskú hromadnú dopravu zadarmo. Priamo v centre mesta vandali zničili torzo Pieskovcovej sochy. Zdravotníci listom vyzývajú k zodpovednosti. Nedávno navždy odišli z tohto sveta osobnosti, ktoré sme poznali. Na štyroch stranách sú prezentované profily osobností, ktoré v tomto roku získali mestské ocenenia. Kultúre je venovaná 9. strana novín, školstvu zas 10. Neprehliadnite verejné oznamy mesta. Prehľad športových aktualít a pozvánok je na poslednej strane. Noviny Michalovčan čítajte aj prostredníctvom mestského webu michalovce.sk.